Ahojte priatelia, rád by som vám povedal v tejto videoreportáži niečo o začiatočníkoch a ich chybách, ktoré by ste mohli vylepšiť, pokiaľ ste začiatočníci a menej skúsení. Často chodíme s kapelou po festivaloch a vidím tam stále dokola tie isté chyby, ktoré sme robili samozrejme aj my, ale verím, že by vám to mohlo pomôcť, toto videjko. Začneme tým, že máte napríklad vybavený koncert alebo nejaký festival letný, väčšinou tam budete hrať asi o nejakej 2 hodine po obede, čiže skúste tam prísť skôr. To by bola možno tak na začiatok taká príjemná vecička, ktorú by ste si mohli ujasniť. Prídete tam naraz s nastavenými nástrojmi, s dobrou náladou. Prvou cestou by som išiel teda za tým promotérom alebo človekom, ktorý sa o vás bude celý čas starať, dohodnúť sa na honorári napríklad, alebo kde si môžete zložiť veci. Prípadne ďalšiu zaujímavosťou by mohlo byť návšteva vášho zvukára, ktorý sa o vás bude starať počas napríklad vašeho vystúpenia. Povedzme 40 minút to väčšinou býva. So zvukárom si dohodnete veci, pokiaľ to nie je ešte dopredu naplánované, koľko vás je, aké veci budete potrebovať k tomu, aby ste mohli vystúpiť. Existuje na to taký stage plán, to mu buď dáte, alebo v ideálnom prípade by to už mal mať on prichystané. Ten by vás mal zvukár zoznámiť s pódiovým zvukárom, ktorý býva na pódiu a robí vám odposluchy, to sú také tie krabice, dolu repráky, vďaka ktorým sa môžete počuť. Čiže tu máme zvukára, skúsil by som mu povedať aspoň približne aký štýl sa bude hrať. Potom navštívil by som takisto osvetľovačov, ktorý býva často pri ňom. Buď by som mu dal nejakú fľašku alebo nejakým spôsobom nejaké všimné, aby si vás trošku zapamätal a skúste utvoriť medzi ním také partnerstvo, priateľstvo, pretože je to vaša pravá ruka, bez neho ste úplne stratení. Pokiaľ si nespravíte nejakú dobrú atmosféru medzi sebou, tak väčšinou tí zvukári vás majú super na háku, hlavne keď sú niekoľko dní a v lete to často býva na šnúrách, na festivaloch, tak skutočne takéto mladé kapely sa veľmi často odflakujú a sú im super ukradnuté. Takže zvuk, svetlo, prípadne nejaký dým, to si skúste dohodnúť, aby aj napriek tomu, že sa hrá po obede o 2 hodine, o 1, kedy to je každému ukradnuté, aby ste dali maximum zo seba. Neviete, či to nebude nejaký promotér alebo nejaký človek, ktorý sa venuje kapelám a môžete vďaka takýmto detailom zaujať. Mňa osobne by ste určite zaujali. Čiže stále máme napríklad, povedzme, že o 2 sa hrá, tak o 1 si toto všetko skúste povybavovať, pokiaľ tam vôbec niekto bude ešte v tom areáli, už v tom areáli, tak. Ďalej by som spravil to, že nachystal okamžite veci z auta, aby boli prichystané vedľa stageu, aby ste sa nezdržovali. Zvukovku, veľmi dôležitá vec, prosím vás, aj profi kapely, alebo také, ktoré fakt hrávajú, často majú tie zvukovky dosť dlhé. Skúste to spraviť, na mňa to pôsobí otrasne, pokiaľ tam niekto zvučí kopák medzi ľuďmi, to je podľa mňa príšerné, je to veľmi ťažké, ja to chápem, ale skúste byť čo najviac taký pripravený, aby ste nemuseli robiť tú zvukovku dlho, je to otravné pre vašich divákov, ktorí vám rozhodne odídu, nebudú určite čakať na neznámu kapelu. Čiže zvukovka, my s kapelou máme zvukovku, takisto dlhé sme mávali, ale som sa snažil to s chalanmi tak dotiahnuť, aby to bolo na niekoľko minút, povedzme do 5 minút a za jazdy už to nejakým spôsobom s tým pódiovým zvukárom komunikovať. Ušetrite tým váš hrací čas, ktorý je veľmi dôležitý. Ďalej by som sa zameriaval možno, že na rozprávanie medzi pesničkami, aby to nebolo, že človek dohrá aj ticho. Nezatlieska vám nikto úplne o ničom, takže skúste medzi pesničkami preklenúť nejakým spôsobom ten čas, povedať pesnička, ako sa volá, prečo vznikla a podobne. Takže toto spravte maximálnu show, aká je možná, bude to dým, svetlo, fakt myslím si, že vám to rozhodne pomôže. Ešte by som si možno so zvukárom dohodol predtým, akú muziku bude púšťať. Pokiaľ hráte
nejaký rock'n'roll a bude vám tam púšťať aktuálne diskotékové kolotočové hity, tak rozhodne vás to určite nebude dobré. A takisto, keď hráte jazz a vám tam pustí AC/DC, čo oni majú veľmi vo zvyku, tak takisto je to podľa mňa zlé. Ale práve, že to si skúste, ako to k vašej muzike bude pasovať. Napríklad my sme hrali s kapelou, pred nami boli jazzmeni, ľudia sa vyrozprávali, bolo to príjemné a potom sme hrali my s našim rock'n'rollom a bolo to fajn, bolo to perfektný skok, takže kľudne si to môžete vyskúšať, možno, že práve naopak, keď si dáte nejakú muziku takú úplne inú, odlišnú od vás, možno, že to bude zase občerstvenie. Keď ste metalisti, dáte si predtým metal a potom vy ste metal, tak možno, že to bude také o ničom, také plané. Skúste sa s tým pohrať, je to nekonečný boj s tým. Takže zvukovku, keď spravíte rýchlu, mňa osobne, keby som bol promotér, určite ma s tým presvedčíte, že jo, toto je konečne kapela, ktorá sa s tým nedrbe pol hodinu a hrá rýchlo, vie čo chce, nádhera, úžasné, gratulujem. Toto keď zvládnete, pecka. Skúste si dať za seba ešte nejaký banner reklamný, aby ste tam mali vaše logo, váš kontakt, pretože keď si vás niekto odfotí, tak okamžite okrem vašich gitár a bicík tam bude aj nejaké logo a kontakt na vás, lebo všetci po koncerte odídu a zabudnú, aj keby ste sa niekomu páčili, tak aby to mal rýchlejšie. Takže asi takéto nejaké detailíky, neviem, či som povedal všetko. Ak hráte v klube, prosím vás, pozrite si opäť ten klub predtým, ako to tam je. Málo kedy je tam osvetlenie. Zvuk väčšinou ako tak býva, aj keď tak zlý, viac menej v tých takých základných kluboch. Zoberte si, poradím vám nejaké lampy, dve ledkové automaticky, ktoré blikajú, položte si to vedľa seba. Určite tam bude lepšia atmosféra, ako keby ste hrali pod nejakou neónkou s nápisom nejakého pivovaru, tak to vyzerá fakt strašne. To sú také detaily, ktoré tí ľudia vidia. A takisto sa pohrajte s hlasitosťou. Ak ste v klube, prosím, buďte čo najtichší, určite budete mať oveľa viac poslucháčov. Veľa klubov slovenských, aj českých, aj akýchkoľvek končí práve na tejto hlasitosti, že sú tam mladé kapely, ktoré si myslia, že sú v garáži, ale okamžite podľa mňa vymetú celý ten podnik. Existujú na to nejaké plexisklá, alebo odposluchy, alebo komba natočené, ale to sme niekde inde. Snažte sa aj v tých kluboch, hlavne to volume, aby bolo čo najnižšie. Dobre, takže verím, že som vám nejakým spôsobom pomohol, aspoň trošičku. Celé je to založené na detailoch, takéto vystúpenia. Ak by ste mali nejak chuť, alebo nejaký nápad ešte iný, kľudne mi napíšte pod video, alebo sa zastavte u Jimmyho. Majte sa krásne, dúfam, že som vám pomohol. Všetko dobré.